Pokoj vám, vítam vás na malých bohoslužbách. Dúfam, že ma nepozeráte v posteli ani v slipoch, ale se všetkou vážnosťou a úctou. Poďme a budeme sa venovať pobožnosti Božiemu slovu. Minule sme vraveli, že sme prešli na taký model, ktorý možno môžeme nazvať, že je núzový, ale je v Biblii, to znamená, je plnohodnotný, učeníci takto žili. A môžeme očakávať, že Pán práve, keď sa približujeme takým zvláštnym, atypickým situáciám, keď je tlak, keď je prenásledovanie, keď je nejaká úzkosť, tak môžeme čakať, že Boh bude viac konať. Takže vás veľmi pozbudzujem, aby ste sa na týchto malých skupinách skutečne modlili za riešenie svojich problémov. Samozrejme, ostávajú modlitby za vládu Slovenska, ostávajú modlitby za ostatné veci, za církev, aby sa znovu rozbehla a aby sme po tomto období sa vrátili silnejší. Mám veľmi dobré odozvy na tieto malé bohoslužby, a dokonce je možné, že na nich prejdeme, lebo je to takové nové, je to vzrušujúce, takže možná, že v tom budeme pokračovať, ale samozrejme chceme, aby sme se mohli znovu stretnúť v plnom počte a chváliť Pána spolu. Takže vďaka Bohu, vďaka aj týmto médiám, že môžeme takto tráviť čas, takže prosím o pozornosť. Znovu opakujem, že verím, som presvedčený, že v tomto období Boh bude konať, lebo to je obdobie, kedy cirkev skutečne prechádza určitou skúškou a ukazuje sa, čo je v nás. Nech nás vytáhne vieru, to najlepšie, a nie nejaké zlé postoje. Takže ja vám teraz pustím jedno krátke video, aby ste videli, že proste aj na malých skupinách Boh jedná. Poprosím, aby ste pustili video. Zdravím vás, bratia, sestry. Náš pastor nás poprosil, aby sme spravili krátke video o uzdravenie našej Martinky. V novembri v roku 2019 spadla na telesnej hodine, na telesnej výchove a zlomila si lakeť, takže si ho posunula. A museli nám ho Bystrici operovať a bolo to dosť vážne, lebo sa jej posunuli kosti, takže je to druhotovali. A veľmi dobre bolo na tom, že to bolo všetko potom bez bolesti, nemala veľké bolesti. A potom jej v januári, koncom januára vyťahovali drôty, ale Martinku lakeť nepohol, nevedela s ním veľmi cvičiť. A povedali, že bude potrebná ďalšia operácia, keď to neroztvičí. Ale my sme sa modlili na každej skupine, bola pomazaná olejom. Dokonca náš pastor bol v hliníku na našej skupine a pomodlil sa za ňu. A vyznávala som nad ňou Božie slovo a stála som na Božom slove, vyznávala za uzdravenie, odmietala všetky diagnózy. A hodili sme aj na rehabilitácie, doma sme dosť často cvičili a môžem povedať, že tretia operácia nie je potrebná, pretože Martinka bola uzdravená. Máme dôkaz, Martinka vystri ruku aj z ohní a nedokázala to. Má ešte síce dosť jazvy, aj dosť veľkú ešte modrinu, ale verím, že to zmizne. A máme to aj lekársky zdokumentované, potvrdené, že je uzdravená. Chcem vás pozbudiť vo viere, že aj v dnešnej dobe Pán Ježiš robí divy zázraky, že treba stať na Božom slove, nemať strach, nepochybovať, ale náš Boh je naozaj živý. Tak to bolo jedno videjko a prosím aj vás, aby ste mi dávali spätnú väzbu. Už vieme o ďalšej veci, ktorý skutečne môžeme nazvať zázrakom, takže na budúce ho pripravíme. A prosím aj vás, aby ste mi dávali vedieť, čo Boh koná medzi váma. A celkové prosím o spätnú reakciu. To znamená, aby ste mi po skončení vysílání poslali SMS-ky, ako se vám darilo, čo robia bratia a sestry, a aby ste mi dali nejakú spätnú väzbu. A otázky. Prišla jedna otázka, takže ja ich odpovím, lebo celkem to, se to hodí na to, aby som nadviazal. Není úplne presne formulovaná, ale to je celkom jedno. Ako dlho bude trvať cca rokov,
tím se všechno naplní a přijde druhýkrát Kristus pre svou církev. Dobré, zodpovím tam nějaké zásadné věci, jak i tato téma samozřejmě si zasluhuje veľa času a pozornosti. Druhý príchod Ježíše Krista. Poviem iba zásadné otázky, teda, že dotknu se zásadných vecí. Za prvé, Kristus, kedy príde? Kristus príde dvakrát. Prosím vás, já teraz hovorím takzvané osvědčené výklady. Toto není žádný sektarský výklad, alebo něco, co by som já vymyslel. Toto je výklad, který prešel dlouhou dobou, kritikou, a pokud vím, tak se většina znovuzrodeneckých církví na něm zhoduje. A sice, že Pán Ježíš Kristus při svojom druhém příchodě přijde dvakrát. Raz přijde na oblakoch, to je to, co je v Tesalonickém, čím se zaoberáme celkem dost často. To se volá vytrhnutie. Pokud vím, tak v tradičních církvách toto se vůbec nespomíná, má to své důvody. A potom bude návrat Ježíše Krista na zem, keď jeho nohy sa dotknu zeme, konkrétně na hore Oliveckej. A mezi týmito dvoma událostmi podle štandardních výkladů je 7 roků. To znamená, církev bude vychvátená, Ježíš přijde na oblakoch, církev bude vychvátená k němu, prebehne 7 rokov a potom přijde Ježíš a postaví se na Olivovu horu. Některé výklady, čo tiež mají svoje opodstatnenia a důvody, proč tomu ľudia verí, hovorí, že Ježíš přijde v polovičke těch 7 rokov. Těch 7 rokov se dá celkem jasně vystupovat z viacerých miest písma a celkem jasně se dá vystupovat, že týchto 7 rokov skutečně bude rozdělených na 2x 3,5 roka, alebo ako chcete 1280 dní. Takže Ježíš přijde buď na začátku těch 7 rokov, alebo může přijít v prostředku. Hej. Na tu otázku, že ako bude trvat, kým se všechno naplní a přijde druhýkrát Kristus, vám neodpovím a každý, kdo se na to snaží odpovědat, tak si myslím, že se dostává do velkých svízelí, lebo tě pokusy jsou podle mého názoru sektárské. Jsou skupiny, které už vyrátali podle různých klučů definitivní zjavení, že bude konec světa vtedy. Je celkom zajímavé, že to všechno prežili a stále fungují. Víte, že nedávno těž byl velký důraz na september, asi před 2 rokmi, že v septembri se něco úžasné stane a vidíte prostě, žije se ďalej. Takže kedy přijde pán, já bychom to neriskoval, aby jsme se tím zaoberali, ale jedna věc je důležitá, zaoberajme se znameníma. Takže podle mě je problematické vyratávat datum, aj keď někdo hovorí, že Ježíš hovorí, že neznáme dne ani hodiny, ale můžeme vyrátat rok, má to svoji logiku. Já jsem z těch, který se do toho vůbec nepušťám, lebo máme jiné starosti a člověk se tam může napálit velice. Aj keď teda uznám, že zjavení a výklady, že to lidi strašně tahá, jako lidé z toho skutečně jako jsou zaujatí, ale nie je z toho prebudenie. Hej. Prebudenie je z toho, že se ľudia obracajú a ne, že do nekonečna vyratávajú dní a tak ďalej a tak ďalej. Aj keď nepopieram, že to má nejaký smysl. Hej. Ale neriskujme to. Čiže, čo je isté, tak budú znamenia a tieto znamenia sú celkom v Biblii presne. Možno, že někdy se tomu budeme venovat, teraz nie, ale jedno zo znamení, alebo jedno z miest, které hovorí o posledních časoch, protože nás to jsou štandardné města, hej, každý to musí prejsť, keď se chce zaoberat príchodom Pána Ježíše Krista, tak celkom zajímavé je něco, co je v Lukášovi 21 a
Myslím si, že to se určitým způsobem dá stáhnout na to, co se teraz děje. Hej? V 26. verši 21. kapitoly Lukáša je tuto, teda pane, toto. Takže zmrtvejí ľudia od strachu a od očekávania toho, čo všetko príde na svet, lebo nebeské moci sa budú pohybovať. Vtedy uvidia si na človeka, prichádzajúceho na oblaku s mocou a slávou veľkou. Takže vidíte, že v kontextu príchodu Pána Ježíše Krista toho na oblakoch, čiže to je to vytrhnutie, pred velkou biedou, podle mého názoru, dojde k zajímavému jevu, a sice, že ľudia budou mrtvět od strachu. To znamená, že bude jeden fenomén, a sice ľudia budou ochromený strachom. Já si myslím, že něco také se momentálně děje. Ještě možná to není úplně celosvětové, ale bude to podle toho, co hovorí Ježíš, zrastať. To znamená, bude atmosféra, kdy se lidé budou bát až tak, že budou z toho paralizovaný, zmrtvejí, budou jako kameň, úplně strach jich ochromí. A já bych chcel dneska úplně jasně povedat, drahí bratia, abyste mezi nich nepatrili. Lebo Ježíš nehovorí, že keď se toto všechno bude dělat, buďte těž mrtví, buďte paralizovaní, buďte ustráchaní, buďte vyděsení, lebo to je správný postoj a je to správný způsob, ako se připravíte na můj příchod, na setkání so mnou. Ale Ježíš hovorí toto, keď se to začne dělat, spriamte svoje hlavy, pozdvihnite svoje hlavy, lebo sa priblížilo vaše vykúpenie. Ďaká pánu. Takže prosím vás, ktorí ste uleknutí, nebuďte uleknutí, lebo áno, pán, nebo Biblia priznáva, že áno, budú to také javy, že ľudia budú vydesení, budú ustráchaní, budú sa báť, ale my nech mezi ne nepatríme. Poprosím teba, aj teba, aby si sa nebál, lebo aj keď je docela možný, že prídu ešte horšie veci ako koronavírus, bude zmetok, ja si to neprajem, aby bolo jasné, ale je to podľa Biblie celkom zrejmé, budú mory, zemetrasenie, vojny, ľudia budú zlí, budú sa nenávidieť, zrazovať a tak ďalej, budú demonizovaní, demonické učenia, no ale pán hovorí práve, že vy sa nebojte. Čiže a pán nepopiera, že prichádzajú ťažké situácie. Ale tieto ťažké situácie sú práve na to, aby z nás vytáhli to najlepšie a to nie je to najhoršie. Hej? Prosím vás, to je niečo ako princíp, najdeš to v celém Božiem slovu, lebo človek sa musí postaviť pred vec, ktorá je pre ňoho silnejšia, nebezpečná, ohrozuje ho zdravie, rodinu, financie, existenciu, chce ho paralizovat a v této situaci člověk je velmi důležitý, jak se zachová, lebo keď je štandardné prostředí, všechno se darí, víte, tak všetci jsme veriaci, všetci jsme nábožní, že? Ale keď príde obor, tak se velmi ukáže, či někdo se bojí, či se někdo nebojí. Takže je rozdíl mezi člověkem a člověkem, lebo některý ľudia se nebojí, některý ľudia se bojí. Já to poviem úplně přesně z biblického hlediska. Některý ľudia verí, některý neverí. Lebo toto rozděluje ľudí, keď príde těžká situace, príde tlak, tak to rozdělí ľudí na tých, kteří verí a kteří neverí. Inak povedané na tých, ktorí sa boja a na tých, ktorí sa neboja. Teraz pozor, aby ste mne neobvinili z toho, že som ľahkovážne opatrný. To som hovoril minule. Ja nehovorím o ľahkovážnosti. Ja hovorím áno, že situácia samozrejme je vážna, je vírus,
vysokoinfekční, ale já se odmítám bát. Čiže já ho registrujem, ale do mě nevstupí strach, který mě bude paralyzovat. Nebo ako by som to povedal, ja som opatrný, ale ja budu opatrný bez strachu. My môžeme urobiť tie isté opatrenia, ktoré proste omezí ja neviem, možnosť infekce, ale aj tak dúfame na pána. Niekto urobí tieto opatrenia so strachom a niekto to urobí bez strachu. Napríklad jednu radu vám dám, samozrejme, včera som bol, bolo treba ponakupovať, tak som bol a podľa mého názoru úplne elegantne som to zvládol. Šiel som do obchodu vtedy, keď bolo málo ľudí. Fotobunka mi otvorila dvere, ja som šiel priamo k regálu s pečivom, tam som si dal tie igelitové rukavičky, nabral som najprv pečivo, potom jsem všetko nakúpil s týmito rukavičkami a nesundal jsem jich několik hodin, tím jsem neprišel domov. Prečo? Aj preto, lebo keď máš tieto rukavice, tak si obyčejně nesaháš na obličej, že? Člověk se normálně dotýká uší, očí, nosu, ale keď máš igelitovou rukavici, tak nějak tě to prejde. Dobre, prosím vás, čiže som opatrný, ale nechci sa báť. Ja chci doufať na pána, nebudu ho pokúšať tak, že budu vystavovať sebe, rodinu, církev, ľudí, se ktorýma sa stretnem, nebezpečenstvu. Som zodpovedný, ale bez strachu. Minule som hovoril pre tých, ktorí ste propadli strachu, že strach tie úplne k ničemu, lebo tie vôbec ničím nepomôže. Strach je sila, která je zlá, která ti absolutně neochrání, absolutně ti nepomůže. Naopak strach, tie věci, kterých se bojíš, přitáhne. Čítali jsme Joba, tam je to jasně. Toho, čeho jsem se obával, na mě přišlo. Čiže žiaľ, čím si viac vyděsený, tím máš menej věry a tím viac tie věci na tebe přijdu. Toto je Boží slovo. Takže, bratia, hore, hore a všetkým prajem, abyste byli ne... ľudia, ktorí síce verí v Ježiša, ale sú zaskočení strachom, čo na nich príde, ale sú opatrní, zodpovední, ale veriaci. Takže veľká otázka, ako, nebo čo rozhoduje, čo je tým faktorom, či v našom srdci se vytvorí viera, alebo se nevytvorí viera, či v našom srdci se vytvorí strach alebo viera. Velice důležité vyučování, zejména v toto období. Většina z vás ho pozná, ale teraz ho treba praktizovat. To, či se vytvorí v našem srdci viera alebo strach, záleží od slov, které počúváme. Ještě raz. Či se vytvorí v tvém srdci viera alebo strach, je závislé na slovách, které počúváme. Rímanom 10, 17. Haleluja. Tam je napísané, teda viera z počutia a počutie skrze slovo Božie. Takže viera je z počutia. Takže abyste pochopili, ako to funguje. Viera je z počutia, strach je z počutia. Tak jak vieru môžeš vybudovať, tak môžeš vybudovať strach a na tebe záleží, čo budeš budovať vo svojom srdci. A potom, pokiaľ nejsi opatrný, tak nebuď prekvapený, že si sa zlakol a dostalo sa tvoje srdce do úlaku a že si opatrný, ale bojíš sa. Vieš? Nie každý se může zavřít doma a nevycházet v toto období, lebo například velice obdivujem tých, kteří se vystavují, skutečně pracují, velice obdivují lékárov, sestry, predavačov, predavačky, lebo keby oni se zavřeli doma, víte, tak keby pekár nešel do práce, tak čo? Tak velice, velice jich obdivujeme. Svět nemůže úplně skončit tak, že teraz se všechno zloží, lebo by jsme velice rychle dodýchali. Ale samozřejmě nikomu nevyčítám starším lidem, kteří nevycházejí z domu.
už mají odpracované, jsou na dôchodku. No dobré, tak v poriadku. Viete, že staršia generácia je viacej ohrozená, ale ani vy, keď ste doma, prosím, aby ste sa nebáli. Neboj sa. Ježíš hovorí, neboj sa, len ver. Takže vrátim sa k tomu, že viera a aj strach prichádzajú, vytvárajú sa, rastú z toho, čo počúvame, aké slova počúvame, hej? A teraz, aby ste úplne rozumeli slovo, hej, podívejte. Presnejšie je, že viera roste z počutia zvesti. Keď sa povie slovo, tak niekto si môže mysleť, že ja neviem, že si pustí niečo v angličtine, ktoré nerozumí, v portugalčine, a že tie slova ho zachrání, hej. Nie, je veľmi dôležité, že totiž slovo vyjadruje myšlenku. A tá myšlenka je dôležitá. Tá myšlenka sa odovzdáva slovami. Boh má myšlenku a tu odovzdá skrze slova. Ty máš myšlenku a odovzdáš skrze slova. Ty máš ideu, ty máš plán, ty máš niečo vo svojom srdci. A teraz, to čo odovzdáš, je rozhodujúce, anebo záleží na tvojom duchu. Čo je v tebe, aký duch je v tebe. Keď je v tebe duch viery, duch Boží, tak skrze slova odovzdáš vieru. Keď je v tebe úľak, ustráchanosť, neviera, panika, môžeš použiť podobné slova, ale ten duch odovzdá strach. Môže to byť veľmi podobné slova, ale s rozdílným výsledkom, lebo pri jednom dojde k posilnení viery, človek, to, môžete to skúšať, presne viete, každý viete, o čom hovorím, keď s niekým komunikuješ, ako sa potom cítiš. S niekým komunikuješ, cítiš sa mizerne a s niekým komunikuješ a cítiš sa silný vo viere. A popri tom títo dvaja ľudia hovorili velice podobné veci. Samozrejme, nejlepší je príbeh, ktorý je v 4. Mojžišovej 13. kapitole, takže si tam prosím vás nalistujte na tej domácej bohoslužbe. Viem, že už že to poznáme, tento príbeh, ale teraz je aktuální. Teraz se ukáže, či nielen si posluchať slova, ale aj činitel. Prosím vás, takže situácia je taká, že v 4. Mojžišovej boli vyslaní zvedovia zistiť niečo o krajine zaslúbenej. Takže numery 13, 18 až 20. A tak ich poslal Mojžiš, aby preskúmali kananejskú zem a riekol im, iďte hore, tady je to, južným krajom, a tak vyjdete na vrchy. A uvidíte zem, aká je, i ľud, ktorý bývá na nej, či je silný a či slabý, či je ho málo a či mnoho, jaká je to zem, v ktorej bývá, či je dobrá, či zlá, a jaké sú to mestá, v ktorých bývá, v táboroch, stánoch, či sú zavretí v opevnených mestách. Takže Mojžiš vyslal zvedov. Niekoľko myšlenek o týchto zvedov. My si možná myslíme, že to byli nějaký slabí ľudia, za veľa nestáli, plní nevery, boli vybratí jedni z nejlepších ľudí podle každého pokolenia. Čiže byli to reprezentanti, tí najrozumnější, najodvážnější, najvhodnější se zdává. Hej. Preskúmali zem a teraz pozor. Ostatní miliónový národ bol závislý na tom, čo donesú za správu. Takže 12 ľudí preskúmalo zem a ostatných správanie, viera alebo strach boli závislé na tom, čo týchto 12 ľudí donese. Je to jasné? Preto je strašne dôležité, ako my prenášame veci, lebo môžeš v druhých ľuďoch vybudovať vieru alebo paniku. Každý sme zodpovední za to, čo vytvoríme. Hej? To znamená, títo ľudia boli kvalitní, boli jedni z najlepších. Hej?
Ostatní byli odkázaní na správu, kterou donesou. Ty desiatí, veď si to prečítajte, já to nebudem čítať, bylo by nejlepší prečítat celou 13. a 14. kapitolu. Ty desiatí povedali správu, která byla ona nebyla až tak zlá v té první fázi. Hej? V té první fázi je, že povedali, že ta zem skutečně je dobrá, je tam jako 28. Rozprávali mu a řekli, přešli jsme do zeme, do které jsi nás poslal, která naozaj oplývá mlékem a medom a toto je její ovoce. To víte, že prostě donesli hrozno eškol na drůku, to znamená, že to ovoce bylo mimoriadné. A keby nechali hovorit iba to ovocie, tak za chvíli mají vítězstvo. Jenže oni k této správě volačo přidali. A teraz vám prosím, chci upozornit na toto, že strach se nevytváří iba negativnou správou. Strach nevyvolá iba to, že někoho budeš preklínat, nadávat a sršat na něho síru a oheň. Strach se odevzdá aj pokojným způsobem, kde slova jsou celkom normálné, ale jsou tam určité důrazy, určité dodatky, a sice také, že výsledok je, že člověk je paralyzovaný strachem. Trebárs někdo, keď viacej počúvá na televizor, internet, kebyste toľko času, čo sledujete tie události ohledně koronavírusu na internete a v televizi věnovali Biblii, vaše srdce by bylo v jinom stavě. Mezi náma. Čo nové se tam chceš dozvědět? Já mám poměrně dobré informace, lebo máme lékařů a máme jako některých lidí, kteří skutečně vidí do věci, takže máme. Co se více chceš dozvědět? Ano, situace je taká, jaká je. Treba hladět do Biblie, treba dúfat v Pána, treba být opatrný, ale treba hladět do Biblie, nerobit paniku, ale být silný vo věre. Moji bratia, ak nie teraz, kedy? Ak ide skutečně zem do nějaké záverečné fázy, tak bychom si to velmi, velmi mali uvedomit, čo se v nás vyformuje, či strach, či věra, za prvé, a za druhé, čo odovzdáváme. Čo odovzdáváš svojím působením? Týchto 10 dobrých, kvalitních lidí odovzdalo takovou zprávu, který výsledek bylo čo? Strach. Strach. 14.1. Tu se pozdvihla celá obec a dali se kričat a lud plakal celou tu noc a celou tu noc Boh se na to pozeral. Moje otázka, čo spôsobilo to, že statisíce lidí plakalo? To, že bylo 10 lidí, kteří se báli a odezdali tento strach. Takže prosím tě, treba si dávat velký pozor, v čem se to projevuje, hej? Nějaký příklad, hej? Někdo pozerá viacej všetky zprávy. Já těž pozerám zprávy, ale stačí za 5 minut zjistit, co se děje a dobré. Někdo to ale sleduje tak, že to v něm vypôsobí určité kroky. Teraz pozor. Za prvé, nejhorší možné scénáry, které můžou být. Například, že celá planeta vymře na koronavírus. Hej? Jsou preto nějaké myšlenky, že by k tomu aj teoreticky mohlo dojít. Podle mého názoru ne. Je to v tom štádiu predporodních bolestí světa. Ale prostě člověk si vybere ten nejhorší scénář. A ten začne komunikovat. Za druhé, člověk si přidá k tomu něco. Zveličuje. Vidí to svojí optikou. To víte, že diabol je dobrý optik. On dává spojky a rozptylky opačně, jako by to malo být. Zvětšuje a zmenšuje. Treba zvětšovat velkost Božů, věru a zmenšovat
pochybnosti a strach a nie naopak. To znamená, človek začne, začne vidieť tie veci tým nejhorším scenárem a ešte k tomu si sám pridá. Hej? Napríklad je chorých toľko a toľko, on povie dvojnásobný počet. Samozrejme, ten počet sa ešte prejaví, lebo sú určitý počet ľudí, ktorí sú zdokladovaní, zdokumentovaní, otestovaní a aj počet ľudí, ktorí proste nie sú a to sa bude samozrejme prejavovať. Hej? To je racionálne uvažovanie a nepopierame to a nezavíreme oči, ale odmietame sa báť. Keby si byl v zhromaždení, tak ti poviem, a nie, môžeš povedať susedovi na svojej bohoslužbe, nemá cenu se bát. Buď silný vo viere. Dobre, takže prosím vás, na budúce nedelu príďte pekne oblečení pred kameru, pred monitor. Vážne sa budeme zaoberať Božím slovom. Takto budeme komunikovať spolu a budeme sa posilňovať. Takže ako som vravel, treba so všetkou vážnosťou. Hej? Preto som bol za to, aby to boli malé bohoslužby s večerou pánovou, aby sme ze všetší vážností se posilnili vo viere. Takže, ak niekto propadl sám v strachu, odezdáva nejhorší možný scenár. Za druhé, pridáva k nemu, čo nemusí, tak jak zviedové pridali. Možišová otázka nebola, zistíte, či je veľký ľud, alebo či je malý ľud. Otázka bola, zistíte, aké sú mesta. Či stány, či tábor, či mesta hradené. No a oni pridali nad rámec. Splnili svoju povinnosť nad rámec, žiaľ negatívni. A další vec je, prosím vás, nevedeli mlčať. Keď niekto padne do strachu, tak ho začne komunikovať. Takže dneska je na to ideálne prostredie. Ľudia si posílajú SMS-ky, ľudia si posílajú e-maily. Samozrejme, môžete to robiť, bratia moji, ale moja otázka je, čo to s tebou robí? Ak napríklad zistí, že komunikácia s niekým te stále obiera o vieru, tak to nečítaj, tak s ním nekomunikuj. V kancelárii se spýtam, čo tam prišlo, aký je obsah. Doma se spýtam, aký je obsah. No, je to o tom. Ja dostanu predstavu, o čom to je. Vycítim, čo je za ducha za tým a ja to nečítam. Prečo? Aby do mňa vošiel strach tiež. Ja mám Božie slovo. Nechám sa informácie, ale odmítam sa s ním zaoberať, lebo už viacej povieme v tejto situácii nad rámec. Keď sa bude meniť, tak samozrejme na to budeme reagovať, ale teraz je taká situácia, aká je a prajem vám veľa viery a odvahy. Lebo keď sa budete báť, imunitný systém na to bude reagovať, takže skorej ochoriete, lebo to, na čo sa človek bojí, to na ňo prichádza. Takže toto je pravda. Dobre, ale nemusíte sa tak správať, lebo tu boli ešte dvaja. V tých dvoch bol iný duch. A to bol Jozue a Kálev. Takže moja otázka je, aký je v tebe duch? Moja otázka je, po tých slovách, čo som teraz povedal, čo si myslíš? Si ten, v ktorom sa budí viera, alebo ten, ktorý ešte druhý zneistuje. Vravím, je celkom zvláštne, že práve tí, ktorí sú neistí, veľa komunikujú. Potrebujú to ventilovať. Aj títo, tých 10 zvedú, to potrebovalo opisovať. Opisovať a šli ďalej a ďalej. Najprv to bolo, že sú tam obry a výsledek toho bol, že zem je zlá. Vieš, a môžeš do ich názoru, že Boh je zlý, lebo ako je možné, že Boh dopustil koronavírus. Môžeš dojsť úplne k prevráteným myšlenkám, lebo východiskový postoj tvojho srdca nie je správny, lebo dej si pozor, aký je v tebe duch. Ja som o tom trochu hovoril v Ostrave, že je dobré sa obklopiť ľuďma
stejného ducha. Ja som pravil otcom, že musí sa obklopiť ľuďmi a vybrať za učeníkov ľudí, nie podľa vzdelání, nie podľa toho, ako vyzerá, nie podľa toho, ako vie, čo robiť, ale keď má toho istého ducha, lebo ak nemá, je isté, že s ním bude problém, bude zbúra, bude konflikt, bude sekanica, lebo není toho istého ducha. A to, či někdo je, akého ducha, se rozhoduje teraz, v posledních týchto dobách. Haleluja. Ale viem, že je veľa, veľa statočných veriacích, ktorí ste sa rozhodli pro vieru, ktorí ste sa rozhodli proste ďalej bojovať, budovať dielo pánovo a tak ďalej. Čiže bol to Jozua Kálev. Jozua Kálev 13.31 napríklad môžeme prečítať. A Kálev tišil ľud, ktorý sa búril proti Mojžišovi a vravel: áno, len poďme a zaujmeme ju dedične, lebo istotne ju zmocníme. Povedz, zabereme zem. Istotne sa ju zmocníme. A potom, keď už bola veľká panika, ľud plakal, už to bolo veľmi pokazené, hadi byli vypustení, obrazne, démoni byli už vypustení, začali desiť ľudí, tak vtedy znovu hovorili 14.9, 14.8, 7, prepáčte, ale 6. A Jozua syn Únov, Kálev syn Jefuného, z tých, ktorí boli preskúmať zem, roztrhli svoje rúcha. Čiže tu bolo radikálny postoj nesúhlasu. Čo blázníte? Vraveli celé obci synov Izraeli, to tomu asi nemáme. A vraveli celé obci synov Izraeli a riekli: zem, ktorú sme prešli, aby sme ji preskúmali, je veľmi, veľmi dobrá zem. Áno, Božie kráľstvo je veľmi, veľmi dobré. Zasľúbenia sú veľmi, veľmi dobré. Bratia, nech sa naše kolena nechvejú. A keď sa budeme ľúbiť Hospodinovi, vovedi nás do tej zeme a dá nám aj tú zem, ktorá teče mliekom a medom. Len se proti Hospodinovi nebúrte. Nevyslovujte slova v protikladu s tým, čo hovorí Biblia. Nevyvolávajte strach v ľuďoch, lebo budete za to skutečne braní za zodpovednosť. Kto by pohorčil malého, tak by to poznáte. Nebojte sa tej zeme, ľudu tej zeme, lebo sú našim chlebom. Odišla od nich ochrana, ale s nami je Hospodin, nebojte sa ich. Celkem je zajímavé ta reakcia, která je v 10. verši. A to je zajímavé. A celá obec povedali ukameňovat ich. Tak doufám, že teda si nedostal takovou myšlenku, že treba ma umravnit za to, že chcem vyvolat věru v ľuďoch. Doufám, že mě nebudete posílat SMSky, že jsem lakovážný, neberem situáciu dost vážně, já ji beru úplně vážně, já ji beru tak, jako ty, vážně, zodpovědně. Já neprskám, nekašlu na lidí, umývám si ruky, keď idem von, dám si rukavice, dodržuju odstup a správam se zodpovědně. A já vám povím ještě zajímavou věc, že ľudia, ktorí sú ustráchaní, nevedia racionálne a pokojne sa zodpovedne správať. Niekto sa bojí a potom tak vyprskne obsah svojich úst do širokého okolia, že by bylo lepší, keby sa nebál a choval sa normálne. Dobre, takže prosím vás, nenapadne, že toto treba takéto postoje odstraniť. Já si myslím, že ich netreba odstraniť. Že treba se posilňovať vo viere. To je kresťanstvo. A toto sú doby, kedy se ukazuje, čo je v nás. Takže prosím vás, radšej využijte tento čas
keď nechodíte toľko von, že budete čítať Bibliu. Čítajte si verše, ktoré vás posilní. Čítajte 91. žalm ako vakcínu ráno, večer. Čítajte žalm 118, 17. Nezomrem a budem žiť. Budu rozprávať skutky Hospodinové. A budujte vieru. Je to lepšie? Samozrejme, že to je lepšie. A prosím vás, teraz vás, ktorí ste sa potešili mojej nedelnej kázni, ktorí súhlasíte s vierou, súhlasíte se mnou, že to takto je, tak poviem vás toto. Ak je vo vás viera, vy komunikujte. Nenechte komunikovať tých, ktorí sú ustráchaní a sú proti viere. Vy komunikujte. Takže, bratia, církev pokračuje a samozrejme súčasťou života církve je vždycky bola, je a bude štedrosť a zdielnosť, takže si nájdete 2. Korintianom 9. kapitolu a tam je ohľadom zbierky. Považoval som tedy za nevyhnutne potrebné poprosiť bratov, že by odišli popredku k vám a vopred pripravili toto vaše vopred opovedané požehnanie, aby bolo hotové ako požehnanie a nie ako lakomstvo. To znamená, môžete svoje dary, ktorýma podporujete církev, to funguje ďalej, máme inštitúcie, máme náklady stále. Ďakujem, ktorý podporujete. A to vedieť, že ten, kto skúpo seje, bude skúpo i žať a ten, kto seje pri požehnaní, bude pri požehnaní a žať. A teraz je dôležité, jeden každý tak, ako si umienil vo svojom srdci, nie zármutku, ale z prinútenia, lebo ochotného darcu miluje Boh. My chceme, aby nás Boh miloval a preto môžete sa praviť tak, že teraz odložíte svoje dary a keď budeme spolu, tak je odevzdáte v kancelárii, alebo použijte účet, ktorý je tuto dole na obrazovke. Ďakujem vám a nech vám Boh požehná. Aj v tejto situácii ďakujem, že stojíte pevne za církví. Haleluja. Takže kdo sa viete se mnou zhodnúť vo viere, postavte sa u svých obrazovek a poďme sa modliť. Boh nás slyší. Haleluja. Svatý Bože, si silný, mocný, si stejný Bůh, který měli Izraelci. My věříme Boha Izraele, Boha Abraháma, Izáka, Jakoba a věříme Božího syna, Pána Ježíše Krista, který porazil smrt a tím porazil každou chorobu, každou pliagu, porazil koronavírus. A děkujeme za to, že se na to můžeme odvolávat. Tak v mene Ježíš se modlíme, aby byla zastavená pliaga. Já se modlím, aby krev Kristova, aby sila Boží, svatý duch nás ochránil, aby nás obkolesil tak, aby k nikomu se nedostala žádná nákaza, žádný zhubca. Prosím tě, aby každý nedával příležitost ďáblovi tým, že otevře srdce strachu, ale aby každý stál pevně ve víře, dovedl porazit vlastní strach, dovedl budovat víru ve své rodině, ve své skupině, ve svém okolí. Děkujeme ti za to a děkujeme Baránku Boží za to, že tvoje tělo se lámalo za nás, děkujeme ti za krev, která se vylela za nás a děkuju za to, že aj přes památku Večeře Páně můžeme se posilnit na vnitřním člověku v jméně Ježíš. Amen. Ještě prečítám, prosím vás, poslední veršik a pojďme, budeme mať Večeru Pánovu. Ak ju nemáte, tak na budúce si nachystajte, lebo viete, že aj cez Večeru Pánovu človek môže byť uzdravený. Prečo to tvrdím? Lebo keď človek nesprávne bere Večeru Pánovu, tak môže ochorieť. Takže toto je v 1. Korintianom 11. Lebo ja som prijal od Pána, čo som vám aj vydal, že Pán Ježiš v noci, v ktorej byl zradený, vzal chlieb, poďakujúc lámal a povedal, toto jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme, to čiňte na moju památku. Taktiež kalich,
keď bolo po večeri, hovoriac, tento kalich je tá zmluva mojej krvi, to čiňte, koľkokoľvek krás by ste pili na moju památku. Lebo koľkokoľvek krás by ste jedli tento chleb a pili kalich, zvestujete smrť Pánovu, až dokiaľ nepríde. Takže my zvestujeme smrť Pánovu, zmrtvých stanie, jeho víťazstvo a to, že zase príde. Svatý Bože, prosím, aby skrze chlieb a skrze víno se transformovala Boží moc do našich srdcí, aby nás posilnila, aby vnútorný človek byl silný. Děkujeme ti, Beránku Boží, za všechno, co jsi vykonal pro nás. Prosíme, požehnej všechny posluchače, požehnej bratry, sestry, ochraň je, požehnej jich dobrou myslou, požehnej ty, kteří se dostali do ekonomického problému, do nějakého krachu. Děkujeme ti za to, že dovedeš všechno pozdvihnout, všechno dovedeš vynahradit. Na tebe očekáváme, jméně Ježíš. Amen. Haleluja. Haleluja. Děkujeme ti. Šalom. Stretneme sa v stredu o 19. Pokoj vám.